Čaute, dneska vás vítam u nového videa. Dneska ideme hrať hru, ktorá sa volá Antarktida na 99. Sú tu aj reklamy, takže sorry. Dobre, už som to odstupoval a ideme hrať už. Dobré ráno. Fúj, ale to spravím rade horšie. Tak keď ste chceli nejaké grafiky, to mám, je to max. Sorry, keď sa bude trošku lagovať, ale neviem, čo to je. Počkaj, ja vám poviem grafiku. Grafiku mám na ultra. To je asi na hink. Dám si to na ten ultra ľudia, aby sa mali dobrú kvalitu. Dobre, už to ani tak neladuje, takže je pomoc. Chce to rozbiť? Ty kokos, áno. Fuj. Tento tu človek tu je. Teraz toto tu je. Zomri. Ty vole, jeden náboj. Dobre, a healujú sa tu životy, to je dobré aspoň. Kde ste ľubákovia? Normálni ľudia. Dobre. To je level 2. Ty vole, to je nejaká muchotrávka. Teraz dám zatiaľ starých. Čo je to za kravinu? Ľudia, nechápem, dovidenia. Kamo... Ľudia, to čo je za hru? Fuck. Ne. Ideme robiť šialené napy. Ahojte, ja som Tari a idem robiť šialené... Dobre, nebudem hrávať takéto piko. Proste stabiliny. Fuck. Domov, tak. Jak tu mám skipnúť tú reklamu, ja nechcem. Nechcem to hľadať. Nechcem. Ne, dobre, vypínam to. Ja musím to reštartovať do toho krajina. Tá reklama hlavne, reklamy. Idem... Viete, asi túto nebudem hrať aj na vaše. Počkajte to, že? Ideme na... Svark. Domov ideš. Dobre, ideme. Neviem to. Dorici. GG. Menu dust. Idem tu sa rád zabiť, poďme. Prvý šanc, čo sa nemyslel aspoň. Vajcali. GG. Mega failed. Oh my goodness, our luck! Run! Normálne torpéda tu dáva. 1
Moja ta hra nezačala. Hra. Dobre. Myslím sa. Neviem, že keď som si myslel. Lebo začiatku tie torpéda, tak som si myslel, že to bude moc ťažké. Ja som idiot. Dobre. Doriki. Dobre. Sa to začína doostrovať. To čo je? Chance. Ne, ty vole, moje revolvery. Kill him. No, tak to chcem aj. Paráda, ty Johan. Vy, Johanovia. Čakaj. Candy si dáme. No HP, no. Nie torpéda. Kamo. Čo? Normálne torpéda idú. Prosím na ink, ale už mi nechce hrať, takže ideme na Sans. Paráda. That is no longer believe you. Poď, umri. Ty vole, hneď torpéda dáva. To je tomu také sorry, ja neviem, ako tam vy hovoríte. Dobre. I don't wanna hurt you. Jakú lesu máš, to zaujímavé. You are the light for Nico. A to sa nedá. Čo je za hitbox? We're gonna run this little last puzzle. Puzzle last, last puzzle, ty budeš mňa nakrátať. Ja vždy za životy. Nerob. O, dobre. Ty vole, torpéda on dáva. Ten Johan. Fuj. Fuj to. Ty čo robíš, ty pán drevák? Ty. Toto čo je? Fakt, to sa nedá. To sa nedá. Resetujeme si toto ešte raz. Bo to sa podľa mňa bude dať s tými životami jednými.
Takto torpéda musíme vyhrať. Dorti už to. Už krvácame. Dobre, máme. Yes! Ale to čo je za hovado? Čo je? Robíš srandu zo mňa. Udiam. Nemôžeme musieť ešte špagety. Sa inak nedá to. Tu, aha. Hotovo. Let's go. Ty vole, zasa táto kravina torpédová. Ty vole, on dáva to samé torpéda, ten typek. Dobre, dám si snowmana. Ty vole, toto je za porta torpéda. Ty vole. Dúfam, čo si dať. Napríklad... To snowman vec. Chod domov, chod domov. Chod domov. Chod domov. No, to môžem spáliť. Često je to neviem. To trvá tak ráne. To je život. Sorry. Zhruba teraz rýchlo. Paj. Mňam, mňam, mňam. To sa musím napapať. Čo tam je to over. Ja si zjem všetky veci. Možno si nebude vo späť. Si nechám tieto spagety. Papírus. Ale dám mu radosť a spernem ho. Konec. Sans. Paráda. Ľudia, je to demo, takže to nebudeme hrať. Paráda. Budeme 2. Doriči. Paráda, ľudia. Toto je... Oj. Čo je černé, čo? Dobre, typek formu tu je. Čo sa mu deje s tom? Ó, to je červené, to sa smutilo. Ó, nie. Ale životy mi nechaj mi to. Ty si nenormálny. Ty nenormálny. Ja mám životovať, jak mám prežiť túto bitvu, lebo čo to je? Fight proste. No a chod zóna. Normálne, ne torpéda, dáva totálne. Ty vole, normálne, toto z torpéda, ak svinia. Čo ani ľudia by ste to nedali. Napíšte do komentárov, tí, ktorí toto dali, sú fakt toto najväčší signál. Ty vole. Kamo to jak mám robiť? Neviem, vám toto je na počítači, lenže na počítači teraz nehrám. Inak možno vám to natočili, do na môj hlavný kanál vychodia. Ale to není ten nehľadný. Dobre. A pum. To sa nedá. Ja konec videa, dajte mi like, odber a nazdar.